Pekný deň s rozjazdou pre hviezdy. Celý tento týždeň vám predstavujeme ďalšiu novinku v našom hudobnom archíve a takisto aj speváka, ktorého tento týždeň máte možnosť poznať o niečo viac. Ide o speváka a hudobníka menom Richard Papp, ktorý sa uchádza o vašu priazeň s pesničkou Veľký sen mora. Sympatický muzikant pochádza z Bielého potoka pri Ružomberku, sám o sebe tvrdí, že má dlhoročné skúsenosti a postará sa o dobrú zábavu na akejkoľvek oslave. Stretnúť ho teda môžete na rôznych svadbách, plesoch, firemných akciách alebo súkromných večierkoch. Dokonca on sám vlastní jedno pohostinstvo, kde ho máte možnosť každý týždeň tiež vidieť, spievať a hrať. Ale tento týždeň tu u nás v rozjazdoch pre hviezdy v televízii Senzi s pesničkou Veľký sen mora. Tak ja verím tomu, že sa vám táto skladba bude páčiť a že potom od soboty za ňu budete hlasovať aj vo vašej obľúbenej Senzi paráde s Andreou Fischer. Teda tento týždeň pre vás Richard Papp a veľmi pekný klip s názvom Veľký sen mora. Nevráti sa žiadna z nich. Mená lodí stratených, nevráti sa žiadna z nich. Ba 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 ba
stratených, nevráti sa žiadna z nich. Mená lodí stratených, nevráti sa žiadna z nich. Nádherné zábery vo videoklipe a k tomu ešte aj príjemná pesnička. Tak čo, ako sa vám páčili tohto týždňové rozjazdy pre hviezdy a v nich aj Richard Papp a pesnička Veľký sen mora? Verím tomu, že vás táto skladba zaujala a od soboty potom za ňu budete hlasovať aj vo vašej obľúbenej Senzi paráde s Andreou Fischer. Tu vysielame buď v sobotu od 10. hodiny alebo v nedeľu od 16. hodiny v premiére a potom nasledujúcu stredu od 13. hodiny tu v televízii Senzi. No a skôr ako sa rozlúčime, opäť jedna výzva pre tých z vás, ktorí tiež spievate veľmi dobre, či už slovenské alebo svetové šlágre, dychovky a ľudovky. Ozvite sa nám, dajte nám o sebe vedieť, pošlite nám aj vy váš videoklip a možno aj z vás urobíme hviezdy televízie Senzi. Majte ešte pekný deň.